Toto nebude kontúrovať alebo tvarovať vašu tvár. Ale toto áno. Kontúra a bronzer nie sú zameniteľné a úprimne, pravdepodobne ste boli zavedení do omylu kontúrovacími produktami, ktorí sú na túto techniku príliš teplé. Kontúra nie je na to, aby vám dala opálenie, ale na to, aby vám pripomínala, kde máte tieň a tvarovala vašu tvár. Vidíte, ako je kontúra oveľa chladnejšia v porovnaní s bronzerom? Ja na kontúrovanie použijem tento kontúr stick od Catrice, ktorý má výbornú konzistenciu a taktiež odtieň. V prvom rade sa chceme sústrediť na kontúru, prirodzených odtieňoch a priehlbinách vašej tváre. Ak si nie ste istí kde, tak môžete jednoducho nahmatať vašu skutočnú priehlbinu lícnej kosti. A presne tam chcete aplikovať kontúru. Keďže mi tento aplikátor nevyhovuje, ja použijem štitec. Začnem od vlasovej línie smerom k rohu úst, ale zastavím sa pri vonkajšom kútiku oka. Potom nanesiem trocha od vonkajšieho kútika oka smerom hore okolo spánku na zdvihnutie. Následne nanesiem pod lícnu kosť na zvýraznenie. A trochu po stranách nosa na zoštíhlenie a vyváženie tváre a taktiež pozdĺž obvodu čela. Toto je pomerne univerzálne, mierne zdvihnuté umiestnenie kontúry, ale samozrejme vždy zohľadnite váš tvár tváre. Opatrne vklepávam kontúru, pričom ju udržiavam na mieste. Pozrite sa na tú definíciu pred a po. A tu je konečný vykonturovaný základ. Tak ľahko a rýchlo dokážeme tvár pozdvihnúť a vytvarovať.